Takže čaute, dneska si dáme bike check tohto nového bajku. Je to s Codransom 400. Je to celoodpružený bike, 24 palcové kolesa. A poďme si teraz na predstavenie všetkých komponentov. Takže začal by som kolesami. Kolesa sú od Kenda Hellcat Elite. Priemer 2,4 palca. Rafik je od Syncrosu. Predné koleso takisto. Potom kotúčové brzdy. Shimano MT500. Ďalej tu máme predná vidujca je 140 mm X-Fusion. Vzadu taktiež X-Fusion 120 mm vidujca za tlmič. Prehádzovačka Shimano Deore, 11 prevodov, sedlo Syncros, riadička od Syncrosu aj s predstavcom, gripy Syncros. A to je asi všetko v tomto bajku. Takže čaute, vidíme sa v ďalšom videu.